zošite podobalo v úkryte. Lístok na ňom bolo srdce atramentom vyrité. Pri srdíčku kvetinka, čakám ťa dnes, starinka. Podpis ten dal do rámca tvoj neznámy ochranca. Prišla som tam, napísal, v rozpiatej bed tam stál. A bol celý červený, ako lístie v jeseni. Povedal len no tak čau a rýchlo sa opratal. A ja dodnes premýšľam, prečo to tak zrazu vzdal. Keď sa začnú chalani vyťahovať nad nami, keď sa tvária, že sú do nás zamilovaní, zamilovaní. Keď nás pozvú do kina na Charlieho Chaplina, vtedy sa vraj obyčajne školská láska začína, začína, začína.